Farma oviec Turček patrí do spoločnosti Agrotrade Group, stredisko poľnohospodárskej výroby Malý Čepčín. Nachádza sa na úpätí Kremnických vrchov v nadmorskej výške 770 metrov nad morom. V období od apríla do októbra je chov oviec spojený s pobytom na zdravej, voňavej pastve v okolí obce Turček. Lúky a pasienky vo výmere približne 150 hektárov sú udržiavané pasením a kosením bez použitia akýchkoľvek chemických prípravkov alebo umelých hnojív. O naše zvieratka sa stará 6-členná skupina ošetrovateľov a jedna zootechnička. Chov zošľachtenej valašky bol uznaný ministerstvom pôdohospodárstva v roku 1997. Na jeho začiatkoch stál zootechnik Jožko Hiršner, srdcom ovčiar, ktorý už nie je medzi nami, no v chovateľských kruhoch na ňo stále spomíname. Na farme máme približne 350 kusov oviec tohto plemena. Naše bahnice sú väčšieho telesného rámca s dojivosťou v priemere 110 litrov za dojnú sezónu a 150% plodnosťou. Už niekoľko desaťročí sa nám darí produkovať plemenné barany dosahujúce dobré plemenné hodnoty, vďaka čomu sa tešia záujmu slovenských chovateľov. Za náš najväčší úspech považujeme získanie zlatého kosáka na národnej výstave Nitra Agrokomplex v roku 2024 v kategórii živočíšna výroba, ktorý získal plemenný baran zo šľachtenej valašky z Turčeka. V našej brinziarni sú zamestnaní 4 zamestnanci. Z čerstvo nadojeného ovčieho mlieka vyrábajú čerstvý ovčí syr, udený ovčí syr, brinzu a kyslú a sladkú žinčicu. Ovčia hrudka zreje podľa tradičných postupov, ktoré sa generáciami prenášali a dedili. Ale jedinečnosťou je, že tieto postupy sme pretavili do modernej výroby s vysokými hygienickými štandardmi, ohodnotenými certifikátmi ISO. Naša brinza je vyrobená tradičným spôsobom, mletím čistého ovčieho hrudkového syra. Obsahuje jedinečnú prírodnú mikroflóru. Má jemne zrnitú štruktúru, roztierateľnú konzistenciu, šťavnatú a mierne pikantnú chuť po ovčom syre a príjemnú, lahodnú vôňu. Naše výrobky je možné zakúpiť nielen vo vlastnom potravinovom reťazci, ale aj priamo v predajni na farme v Turčeku. Všetkým pracovníkom starajúcim sa o náš chov a potravinárskú prevádzku patrí poďakovanie za prácu, ktorú odvádzajú.